základnej školy pani Marcelu Krasovú. Pekný deň, zdravím vás všetkých z celého východného Slovenska. Zišli sme sa tu dnes, myslela som si, že nám nebude prijať počasie, ale praje nám aj počasie a praje nám aj pán premiér. Praje nám aj pán minister školstva a praje nám aj pán minister financií. Vôbec nám neupierajú právo na štrajk. My sami sme si ho upierali. 20 rokov sme čakali, pokiaľ nám arogantne neoznámia, že je špajza prázdna. Plnými priehešťami vyhadzovali z okienka, ale my sme tam nestáli. Vtedy sme čakali trpezlivo, pokiaľ si všetko vyhádžu, kamarátom, známym, rodine a tretiemu ešte pokoleniu, len aby boli oni zaistení. Dali sme prednosť iným, lebo sme slušní, lebo sme múdri a múdry vraj vždy ustúpi. Navyše sme aj zodpovední. A čo by povedali rodičia a čo by povedala široká verejnosť? Učitelia sú na uliciach, majú prázdniny, každú chvíľu nejaké voľno. Čo by chceli? Snáď aj učebnice? Snáď školy, v ktorých sa neprepadá strecha? Kýva, ja som hore na balkóne som. Pri podiu. No, vážení páni ministri, spoluobčania, milá mládež, toto by sme chceli. Aby sa nám škola nepreborila, aby sme mali dôstojný život. Nevidím ťa. Na ľavej strane smerom ku kostolu, či na pravej? Rokov sme sa nechali odstrčovať od okienka špajze. Ale teraz, práve teraz je chvíľa, keď to už nejde. Keď my stojíme pod oknom špajze a žiadame to, čo nám patrí. Špajza je síce prázdna, ale chcem veriť, že tam nenájdete na nás bič.